Ale bol zápas Calgary-San Jose, aby som teda dokončil. My zajtra nahrávame Bastardov útorok aj v stredu. To znamená, normálne štandardne nahrávame pondelok, streda a niekedy piatok. A teraz, kvôli tomu, že Marek dospáva nočný zápas, tak nahrávame útorok a streda. Ale ukecal som Pavla, s ktorým sme nahrávali ole pred chvíľou, že aby sme chvíľu zostali, lebo Rangers si stiahli z waiveru obráncu Iorio, akože neviem to, ani to neskúšaj, no to je jedno. Takže ani ja to nemám skúšať. Nemáš to, ja mám problém. Ale ja to potrebujem napísať niekde. Foneticky som si napísal. Lebo to dáme naši blondine. Zo San Jose. A teraz to, čo sa deje v San Jose. Cez víkend bol zápas medzi Calgary a San Jose. No, tešil som sa na Pospíšila proti Regendovi. Regenda healthy scratch na tribúne. Áno. A hovorím si, dobre, jasné, niekto sa musel vrátiť do toho. Áno, vrátili sa. Kurašev sa vrátil, hej. A teraz, že kam sme sa dostali zo San Jose v tejto sezóne, to je neuveriteľný posun, že kde si San Jose mohol robiť čokoľvek, lebo milión priestoru pod platovým stropom, málo hráčov, toho pošlem na farmu, nikto nemá záujem. Už sa skončili tie časy. To znamená, Regenda by možno už bol na farme. Má síce dvojcestnú zmluvu, ale keďže hral ako hral, oni ho nemôžu dať na waiver, lebo si ho niekto stiahne. Presne tak, no. Takže on je teraz, dozvedel som sa, že on je v bubline, v takej tej skupinke spolu s Ryanom Reevesom. Je tam Ryan Nechceš Reeves. byť v bublince s Ryanom Reevesom. No, ale že vlastne buď hrá Reeves s týmto Godetom, no, alebo hrá Regenda a Reeves, alebo Regenda a Godet a Reeves sedí. Že to je trojica hráčov, ktorí sa striedajú. A toto je vlastne zaujímavé, že Regenda a aj Liljegren boli healthy scratch, aby bolo miesto pre Mukamadulina a Kuraševa, ktorý sa vracal. A keď si pozrieš vlastne zostavu San Jose, tak vlastne oni nemajú priestor. Akože reálne tam nie je v útoku, že oni sú naplno s počtom hráčov, ktorých môžu mať na súpiske a oni keď budú chcieť vrátiť, keby sa tam vrátil, že Kiefer Sherwood, ktorého vytradovali, oni nemajú veľmi čo spraviť. Čiže v San Jose sa niečo bude musieť diať, lebo oni nemajú koho poslať na farmu a čo s tým spraviť, aby im ich to niekto nevyfúkol a ten Kiefer Sherwood sa bude chcieť vrátiť a oni ho budú chcieť dostať do tej zostavy. Takže bude zaujímavé sa pozerať na to, že čo sa bude diať v San Jose, lebo Mike Greer sa volá generálny manažér, tak teraz to bude jeden z generálnych manažérov, na ktorých sa budem ako pozorne pozerať, že čo urobí, lebo neviem, ako to vyrieši. A tak ona ešte môže tradenúť z toho Panarina. No ale... A poslať tam niekoho. Áno. A teraz si zober tú zostavu San Jose vpredu. Will Smith, Celebrini, Eklund, Wenberg, Toffoli, Colin Graf, toho nepošlú nikam. No. Michaela Misu možno pošlú na farmu, hej. Kurašev sa teraz vrátil. Máš tam toho Godeta, Reevesa a Regendu. Máš tam Ostapčuka a Gudrova do 4. útoku. Máš tam Sherwooda, ktorý je zranený. Delandreu, ktorý sa možno ešte teoreticky môže vrátiť. Oni majú taký pretlak vpredu, že síce Regendu by to nemalo ohroziť natoľko, že by ho poslali na farmu. To asi riskovať nebudú. Ale Regenda môže byť súčasťou tradu. Regenda môže veľa zápasov vlastne stráviť na tribúne. No, ale Regenda je dobrý materiál na trade. No v tejto chvíli áno. V tejto chvíli áno. No. Akože reálne mu to hrozí.